hodnotil by som to veľmi pozitívne, hlavne, že som dostal túto príležitosť, že vlastne Sparta ma prijala do mužstva už pred sezónou a keď sa začala tá NHL, tak si myslím, že som mal šťastie, že hneď v prvom zápase som dostal šancu, čo som nepredpokladal ani v tých najlepších snoch. Takže ja som šťastný, že som dostal šancu, že tie prvé zápasy nám vyšli, že sme vyhrali a ja dúfam, že budeme pokračovať takto ďalej. Tak ja si myslím, že medzi brankármi to vždy chodí dobre, nemal som ešte nejaké zlé skúsenosti a takisto aj tentokrát hneď sme sa skamarátili a nemal s ním žiadny problém, takže ja myslím, že všetko je v pohode. Asi nie, iba tak skromnejšie. Ja som vďačný fanúšikom, keď pozbudzujú, keď chodia na výjazdy a fandia nám, takže si myslím, že si zaslúžia úctu a poklonu tie, že robia atmosféru, ale ja aby som sa nejak aktívne zapájal, tak to asi nie.